Dobrý deň, volám sa Braňo Gablas a som zakladateľom iniciatívy Slovensko AI. Patríme medzi najväčších dodávateľov AI služieb, ale hlavne AI serverov a nakoľko máme pomerne plné kapacity, aby sme mohli splniť alebo naplniť požiadavky všetkých našich zákazníkov, rozhodli sme sa zverejniť pár tajomstiev vytvorenia, vyrobenia svojho vlastného AI servera a takisto požiadavky na technickú zručnosť nie sú až také vysoké, ako si niektorí ľudia myslia. Stačí, ak ste niekedy v minulosti napríklad inštalovali nový zdroj do počítača alebo nové pamäte. A toto sú všetko zručnosti, ktoré vám budú stačiť na to, aby ste vytvorili vlastný AI server. My vytvárame rôzne kategórie serverov, od hobby serverov, ktoré sa vmestia do cenovej relácii povedzme do 5000 eur, až po menšie a veľké firemné procesy alebo firemné servery, ktoré dokážu zvládnuť všetky potrebné procesy pre veľkých firmách a korporátoch. Čo sú teda základné požiadavky na AI server? Ak vám odhalím tento jeden zo serverov, ktorý máme pripravený pre nášho klienta, tak vidíte, že je tu viacero grafických kariet. Veľké servery môžu obsahovať aj desiatky grafických kariet, pretože ten grafický výkon je potrebný na spracovanie tej umelej inteligencie alebo na riešenie tej kapacity výkonu, ktorý potrebuje, ale zároveň takéto servery musia mať aj silný procesorový výkon. To znamená, že väčšinou používame procesory, ktorí majú 64 a viac jadier, operačná pamäť minimálne 512 GB. A čo je dôležité, všetky tieto komponenty potrebujú veľmi silné napájanie. Preto tu máme použité dva zdroje, samostatný zdroj pre grafické karty a samostatný zdroj pre základnú dosku a procesor. Každý z nich má výkon 1000 W. A keď si to celé zrátame, tak dokopy táto zostava vyžaruje teplo na úrovni zhruba 1000 W, ktoré je potrebné uchladiť. A preto náš server má perforáciu a používame výkonné ventilátory na to, aby vháňali vzduch a dostatočne ochladzovali tento server. V ďalšom videu vám naopak ukážeme malý server, ktorý je možné urobiť za 5000 eur, ktorý je úplne tichý, pretože bude používať vodné chladenie. Zapíšte sa na odber nášho kanála a nepremeškajte žiadnu z noviniek v oblasti AI a takisto ďalšie návody a ďalšie videá týkajúce sa tvorby vlastných AI serverov.